Zdarec ľudia, rád vás zase vidím, moje meno je Ravi TV a ja vás vítam pri mojom ďalšom videjku. Tentokrát to je nová séria z hry, ako môžete vidieť, Minecraft Pocket Edition. Je to Minecraft na tablete, alebo teda lepšie povedané na telefóny a tablety a takéto dotykové. Čiže pustíme sa do hrania. Create new world, generate random. A dáme meno napríklad Ravi TV YouTube. Takže minulé som vám naposledy som vám videjko vydal ako stiahnuť Minecraft Pocket Edition zadarmo. A bude to takto, že napríklad cez víkend alebo niekedy tak, keď budem môcť, natočím jedno videjko z Minecraft Pocket Edition a jedno z normálneho Minecraftu zo serveru MC Titan a s mojim kamarátom. Čiže tak. No a my sa rýchlo pustíme do hrania, lebo toto video bude mať len 15 minút. A celkom dobrý spawn. Ako sa tak pozerám, tak my ideme sem do bažín, lebo tam vidím ovce. Tak. Takže, a ešte, ak by som zabudol na konci sa rozlúčiť, tak by som vám rád povedal, že ak sa vám toto video páči, tak dajte like, alebo aj odber, to je najlepšie. Odber sa mi hodí. A teda ja budem za každý jeden ten like alebo odber rád. Aj za komentár, že čo robím chyby, aké a mohol by som to upraviť. No rýchlo, ovca. Ja som nie zvyknutý na tablet. Ja to momentálne hrávam na tablete Samsung Galaxy Tab E. Je to dobrý tablet. Konečne. Počkej, lag. To je nejaké lag normálny. Nám to zdvojnásobilo. Tak ešte tieto ovce tu pár zabijeme, potrebujeme na posteľ. Kde išla tam ovca? Sa bojím, že spadnem do tej vody, čo je podo mňou. A začiatky sú také normálne, ako vidíte. Barak, snaženie sa ubývať niekde. Ale ja myslím, že budem bývať tuto niekde pobližšie u tohto jazera, to sa mi celkom páči. No ale nechcem ísť ja veľmi do vody. Mne funguje autoplávanie. Tak tým pádom. OK, v pohode. Takže máme 3. A teraz si naťažíme drevo. Sa pozriem zatiaľ, koľko nahrávame, dobre. Tak. Takže si naťažíme drevo. Dve dreva máme. Ja najradšej ťažím holou rukou, ale tak teraz na tých začiatkoch potom budeme mať diamantové krumpáče, sekery. A to už bude potom úplne easy kopať tieto dreva. Na tom serveri Titan Survival už hrávam tak možno tak druhý deň a mám tam už nejak taký ten dom postavený. Čiže nečudujte sa, ak budem tak. Lebo bývam hneď vedľa toho môjho proste kamaráta. Určite ho poznáte, ale už asi prestal točiť aj Scream TV. On natáčal Delostrelci 1, 2, 3 jeho kanál, ale bohužiaľ sa mu nejak nechcelo natáčať, tak prestal točiť a možno ešte ho nejak presvedčím, aby vám natočil nejaké to videjko. V popisku budete mať jeho YouTube channel. Čiže tak. Pozrieme. Aha, dobre, máme čas. Toto drevo ja zatiaľ preplávame na druhú stranu. Tam si nájdeme nejaké pekné miestečko. Lebo mne sa veľmi tieto bažiny nepáčia.
A hneď okolo seba máme všade lesy, čiže to je úplne lahoda. Lahoda, pohoda úplná. Tak. A prvé video, pokiaľ prídem z návštevy, by malo byť z Moc Titánu dneska. Čiže obidve videá by mali výjsť dneska. Tak máme prasce, tak nebudem sa s nimi zaoberať. Tak je takto malý. Tak si to takto vyrovnáme a tu si viem predstaviť taký peknú dedinu, ktorú by sme si v budúcnosti postavali. No. Keď preplávam na druhú stranu tej rieky, tak by sa to možno aj dalo. No áno, tuto si postavíme dom. Čiže ja si tu už zložím, takto crafting table si dám tam. Takto. Tak. Rovno všetko si prehondíme, si vykraftíme crafting table. A potom si dáme truhlicu. A možno potom, keď pôjdeme na ťaž. No samozrejme najdôležitejšia je posteľ. Potom ďalej si dáme tú truhlicu, dvojtu. Tak to nám dosť dreva minulo. A ešte si dáme sem tak pec. Pardon za faily. A tu si môžeme pomaličky začať robiť branch mine, čiže ja si idem vykraftiť krumpáč. Tuto sa na tomto výhoda, že sa ľahko ovláda. Ľahko ovládateľná táto hra, čiže to je jediné dobré, že to tak vymyslel Mojang. Tu vidím, že je voda. My nechceme vodu. Tak možno niekedy sa nám hodí, ale no nič, tak začneme niekde inde natáčať. Pardon za fail. Kopať. Tuto napríklad. Tak. A by som vám povedať, že ak nájdeme nejaké diamanty, teda za kamerou, tak vám ich nechám a my ho vykopeme len počas videa. Iron a železo budem za kamerou. Teda iron a železo to je to isté. Pardon za faily, toto je moje druhé video. Pardon za faily. Iron a železo je to isté vlastne. Ale coal a také redstone. Jediné, čo nechám na video, sú diamanty. Čiže to je tak. A mali by sme sa vrátiť naspäť, alebo asi ani vy nič nevidíte. Opa, a nevidím ani ja nič. Aha, už. Takže my si teraz máme tu 13 kameňa, spravíme si pec. Je to pec, dáme si takto a položíme ju sem. Toto to bude celkom také dobre. A vypálime si pár koulu, teda charge coal. Toho dreveného uhlia. Aby sme aspoň niečo v tom branch mine videli. Natáčame presne 9 minút, tak za chvíľu budeme končiť a bude koniec dielu. Dúfam, že v tomto videu nebudú žiadne komplikácie, lebo to je dosť také blbé, keď natáčate video a ako nevydarí sa vám, bude zle počuť zvuk a to nechcete, hádam, vydať. No to stačí 12 a toto všetko dáme tak. A my si zatiaľ môžeme ísť poobzerať okolie. Tak. Tuto na týchto miestach to vyzerá úplne, že mega. Takto prasce tu pekne behajú. Vidíte, na to niečo má
Jabko. Niečo ma napadlo. Ja som si hovoril, že ideme to prostredie a ja si chcem meč kúpiť, vykraftiť. A mám tu, ešte mi zostalo 3, čiže si dám aj rovno aj krumpáč. Čiže ja si idem na prasce, ideme a po okolí sa rozhľadneme. Zatiaľ, pokiaľ sa to vypeče, si prasce. Ja viem, to je faily toto. Tak, ideme tam hore. Tu si prasco, ukáž, daj mi mäso. A vidím, že sa pomaly aj stmieva. Prasco, daj mi mäso. Ďakujem. Takže 6. Vraciam sa domov, lebo vidím, že sa stmieva. To nie je nič dobré a nechcem stretnúť zombíkov. Ani nič také. ešte nie je tma. No super. Tak, pomaly slnko zapadne. Zapadni, už môžeme spať? Ešte nie. Padaj. Rýchlo. Môžem? Už môžeme. OK. Takže tak. Už sa nám to vyťaží, teda vypieklo. Super. Pardon. Tak. A my si tu vyrobíme torčky. Tak a vedľa tohto si dáme torčky. Tak. A ideme pokračovať v ťažení. Tak. Ideme ďalej. Naťažím dostatok kameňa a postavím si dreveno-kamenný dom, ale viac to bude ten kamenný ako drevený. Tak. Rozmýšľam, že v budúcnosti sa farmy rôzne domy a také, ale len vtedy, ak budú teda nejaké tie ohlasy v komentári, že či chcete, alebo či napíšte mi, že ak teda približne aké chyby tam robím, alebo tak, že čo by som mal zlepšiť na sebe, alebo ja neviem, tie tutoriály. A minule som jeden chcel vydať, ako stiahnuť Modern Combat 5 zadarmo na telefón. Vlastne Modern Combat 5 je aj tak na telefón. Ale sú aj na tablety rôzne, takže. Tak, väčšinou bude Minecraft a potom možno v budúcnosti bude aj GTAčko. Ale musím si teraz kúpiť lepší, teraz mám nový komp, ale musím si kúpiť silnejšiu grafickú kartu, lebo to GTAčko strašne laguje. Pozrime, koľko natáčame. Dobre. Ešte máme čas takých, už len minútu. Takže keď bude 4 minúty, tak to pomaly ukončíme. A my by sme už mohli ísť pomaly aj hore. Takto. Pokiaľ tam prídeme hore. A my tu zabijeme ešte pár prasiat. Ups, resume game. Miesto torček si dám ruku. Tak. Prasatá sú tu, nespavnuli sa. Prosím, spavnujte sa. Máme ešte, Takže, my to už pre dneska ukončíme. Game.
Resource pack, multiplayer keyboard. Čakajte, kontrole. Touch. No nič, takže ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like. Budem rád za každý ten komentár, čiže čaute, na budúce.